Ahoj, vítajte pri prvom živom losovaní českých bikeparkov. Víťaz losovania vyhrá tieto dva vouchery na Dolnú Moravu. Do súťaže sa vás zapojilo 22. Losovať budeme z tejto kouzelnej boty. Všetci zúčastnení sú na týchto lístkoch. Výhercom je Michaela Fialová. Výherkyni gratulujeme a posielame tieto dva vouchery. Vyjezdíte, my ležíme v nemocnici.